Raz sa ma moja malá dcérka opýtala: mami, vieš, čo je na svete najdôležitejšie? No predsa rodina, láska a život. A mala pravdu. Je to presne ako v tej rozprávke o 3 grošoch. 1 groš požičiavam svojim deťom, 1 vraciam svojim rodičom a 1 groš mi ostane. Ľudia v našom veku alebo ľudia chorí si už musia dávať o mnoho väčší pozor. Človek už nemá takú stabilitu, istotu, pružnosť a môže sa kedykoľvek hocičo stať. Raz som mala nešťastný pád a nebyť toho, že mi ľudia rýchlo pomohli, mohlo to dopadnúť o mnoho horšie. Vynikajúcou pomôckou, akýmsi anielom strážnym je mobilný asistent Ela. Cez GSM sieť je non-stop spojený s asistenčnou službou Pultom pomoci. Ak náhodou ostane váš blízky na istý čas o samote a niečo sa mu prihodí, jediným tlačidlom si v núdzi privolá pomoc. A to kedykoľvek i v noci. Dobrý deň, tu Pult pomoci. Stlačili ste núdzové tlačidlo. Potrebujete pomoc? Nie je to pasívny prístroj. Ela sama rozozná núdzové stavy, napríklad by hlásila asistentom na Pult pomoci poplach, keby sa mama dlhšie nehýbala, alebo by ráno, nedaj Bože, nevstala z postele. Dokonca chráni aj pri strate GSM signálu, aj keď nie sme s ňou, mám istotu, že keby sa náhodou niečo nečakané stalo, má jej kto rýchlo zabezpečiť pomoc. Som rada, že ho moja mama má stále pri sebe, je to dobrá investícia. Treba si na to chvíľu zvykať, že krabičku treba mať stále pri sebe. Ale veď kedysi sme si nevedeli predstaviť ani mobilné telefóny a dnes ich berieme ako samozrejmosť. Okrem toho ma poteší, keď sa mi občas ozve asistent z Pultu pomoci aj sám od seba a spýta sa ma napríklad, ako sa mám. Ela mi dáva prosto pocit istoty. Nebojím sa o mamu, keď ide na prechádzku, hoci aj sama, niekam do prírody, alebo aj keď je vonku sneh, lebo viem, že asistent, ktorý je neustále pri nej, vďaka Ele, jej zabezpečí pomoc, keby bola potrebná.